V roku 1967 bratia Jonas a Robert Apuchnikovci dostali nápad, chceli vytvoriť kozmetickú spoločnosť, ktorá by oslovila ľudí na celom svete. A tak sa zrodil Oriflame. Teraz o 50 rokov neskôr sa Oriflame stal jednou z najväčších kozmetických spoločností na svete. V katalógu číslo 5 oslavujeme 50. výročie. Oslavujte spolu s nami a vítajte pri sledovaní novinkového videa. Náš jedinečný spôsob predaja umožnil miliónom ľuďom po celom svete viesť plnohodnotnejší život. Je to práve vďaka Jonasovej a Robertovej neustálej vášni a odhodlaniu, že dnes Oriflame oslavuje 50 rokov úspechu. Tešíme sa spolu na ďalších 50. Pri príležitosti oslav 50. výročia spoločnosti Oriflame sa v katalógoch predstavujú špeciálne edície našich legendárnych produktov. Zlatá kolekcia zahŕňa novú vôňu Volare Gold, zlaté balenie nášho najpredávanejšieho guľočkového púdru a takisto zlaté balenie hojivého zázraku. Pripojte sa k oslavám 50. výročia Oriflame s našim kultovým hojivým zázrakom, teraz v špeciálnej zlatej edícii. Zloženie je také úžasné, aké sme zvyknuté. Je obohatené o obľúbený prírodný včelí bosk a vitamín E. Upokojuje pokožku a obnovuje jej pružnosť. Zároveň hydratuje a posilňuje ochrannú vrstvu pokožky. Môžete ho univerzálne použiť na ktorékoľvek časti pokožky a pier. Toto zlaté vajíčko bude určite ozdobou vašej kabelky. Je naozaj exkluzívne. Vedeli ste, že sa na svete doposiaľ predalo viac ako 300 miliónov hojivých zázrakov? V katalógu 5 predstavujeme aj novú vôňu na počesť 50. výročia. Objavte vôňu, ktorá je oslavou nekonečnej lásky. Romantické a elegantné kúzlo vône Volare Gold spočíva v použití esencie z kvetu ruže. Vo vrchných tónoch vône vás očári šumivá mandarinka, červené jablko a broskyňa. V srdci vône je delikátny jazmín, rúža a hojivavná gardénia. V základe je zlatý jantár, slaný karamel a krémové santalové drevo. Vôňa je moderná, ženská a romantická. Jej tóny zodpovedajú najnovším trendom vo svete parfumov. A svojou kvalitou, vzhľadom i zložením sa dá porovnať s oveľa drahšími značkami. Táto kvetinovo-ružová vôňa je modernou interpretáciou ruže, pretože základnou ingredienciou je práve prekrásna ruža Grand Amour, symbolizujúca večnú lásku. Parfumérka Evelyn Boulangerová, ktorá vôňu vytvorila, sa do tejto ruže zamilovala. Nádherný flakón vytvoril známy parfumér, ktorý je tvorcom viacerých nezabudnutelných flakónov pre Oriflame. Ako sám hovorí, chcel zachytiť príbeh, nielen tvar ruže, ale chcel do toho vložiť zasnenú hĺbku a ponúknuť dvojitý obraz. Pri pohľade na flakón si predstaviť nezabudnutelný kvet ruže alebo nádhernú siluetu princeznej. Vôňa aj flakón prinášajú nezabudnutelný zážitok. Guľočkový púder Jordany Gold je bez pochyby jeden z našich najobľúbenejších produktov. V katalógu 5 prichádza vo výnimočnej limitovanej edícii, pretože jeho zloženie je obohatené o jedinečné zlaté guľôčky, ktoré obsahujú skutočný zlatý prášok. Tieto zlaté čiastočky dodávajú pleti krásny žiarivý vzhľad so zlatým nádychom. Pleť bude vyzerať sviežo s dotykom trblietavého luxusu. Aj tento guľôčkový púder vyrábajú skúsení majstri ručne priamo v Taliansku. Príjemne sa nosí, poskytuje krásne prirodzené krytie a má veľmi dlhú trvácnosť. Prepožičajte aj výplety žiarivý a jemne trblietavý vzhľad. Púder naneste na krycí krém. Štecom prejdite po všetkých guľočkách pre rovnomerne nanesenú farbu. Nanášajte ho na lícne kosti, čelo alebo líniu čeluste, alebo všade tam, kde potrebujete pleť rozžiariť alebo korigovať. Náš tip, ak chcete líčeniu dodať zaujímavosť, prejdite štecom alebo aplikátorom iba po zlatých guľočkách. Takýto trblietavý prášok si môžete naniesť do stredu pier alebo na očné viečka. Spestrite si život dávkou farieb s novým radom Colorbox, kde sa nachádzajú nové laky na nechty. Fantastický výber hravých odtieňov si môže dovoliť každý. Zdvihne vám náladu a oživí každý deň. 10 krásnych odtieňov si zamilujete. 50 rokov pre vás vytvárame nielen kvalitné kozmetické produkty, ale aj exkluzívne doplnky pre krásu. Toto je kolekcia Celebration, kde sa nachádza kabelka a krásna šatka. V tejto kolekcii sme vytvorili špeciálny, jubilejný chevronový vzor, ktorý je inšpirovaný klasickým, jedinečným a nápadným vzhľadom. Veríme, že sa vám bude páčiť. Moderný tropický motív je najnovším trendom. Nápadný náhrdelník je inšpirovaný moderným geometrickým cikcakovým vzorom s prepletenými povrázkami. Kontrastné tóny a grafické prevedenie sú horúcim hitom tejto sezóny.
Výrazná charizmatická vôňa, ktorá spája sviežosť a eleganciu. To je vôňa Poses Men, teraz aj v antiperspiračnom sprejovom dezodorante. Patrí do kategórie orientálnych papraďových vôní. Vyznačuje sa spojením sviežeho vavrínového oleja, nezrelých grapefruitov s opojnými tónmi kosaca. Možno ste vedeli a možno nie, že použitím sprejového dezodorantu sa výrazne zintenzívni vôňa a predĺži sa jej trvácnosť. Má antiperspiračné účinky, zabraňuje rozkladu potu a tým vzniku zápachu v podpazuši. Počas roka sa pleť musí prispôsobiť meniacemu sa prostrediu a životnému štýlu, ktoré urýchľujú prirodzený proces starnutia. Nový ochranný denný krém Novage Advanced Skin Protect s ochranným faktorom 50 je univerzálny krém, ktorý chráni pleť pred vonkajšími agresormi 3 spôsobmi. Poprvé sú to širokospektrálne UV filtre A aj B s vysokým stupňom ochrany SPF, ktoré pomáhajú chrániť pleť pred škodlivým žiarením. UV žiarenie je hlavným faktorom, ktorý spôsobuje predčasné starnutie. V označení krému PA4+, je najvyšší stupeň UV ochrany schopný zabraňovať nejednotnému tónu pleti, pigmentovým škvrnám a vznikajúcim a prehlbujúcim sa vráskam. Po druhé, Complex Pollution Protect znižuje negatívny vplyv faktorov, akým je napríklad znečistené prostredie. Slúži ako druhá vrstva pleti, pretože vytvára jemný, mimoriadne tenký film na jej povrchu a chráni ju pred okolitým prostredím. Po tretie, účinok proti starnutiu pleti a hydratácia. Tento krém je obohatený o účinné látky, ktoré obnovujú hydratáciu pleti a chránia ju pred stratou vlahy. Naviac obsahuje vitamín E, ktorý je účinným antioxidantom. Vďaka týmto filtrom a ochrannému faktoru 50 chráni pleť pred tvorbou pigmentových škvrn aj vrások a pomáha uchovávať jej mladistvý vzhľad a žiarivosť. Receptúra je bez obsahu oleja. Používajte ho na váš bežný denný krém. Všade tam, kde nechcete, aby vaša pleť trpela slnečnými lúčmi. Môžete ho používať pri dlhšom pobyte na slnku, v záhradke, na zimnej alebo letnej dovolenke. Odporúčame ho pre všetky vekové skupiny. Neprehliadnite výnimočnú ponuku, ak si kúpite ktorúkoľvek sadu Novage, získate denný krém Day Shield zadarmo, iba v kampani 5. V tomto katalógu sme pre vás pripravili narodeninovú sadu pre krásu, ktorá je pripravená exkluzívne pre slovenského zákazníka. Oslavujte s nami s týmto jedinečným výberom niektorých z našich najpredávanejších produktov v jubilejnej darčekovej sade pre krásu, zdravie a štýl. Tak oslavujme spoločne ďalších 50 rokov splnených snov o kráse. Dovidenia!